Jesús, klaniamo ti se. Ti nam danas hovoriš. Ježišu, klaniame sa ti. Ti nam dnes hovoriš. Obráťte sa, pretože sa približilo nebeské kráľovstvo. A tak tiež. Hľadajte preto najprv kráľovstvo a jeho spravodlivosť a všetko ostatné vám bude dané. Obrátiť sa znamená radikálne meniť seba, svoj spôsob myslenia a žitia. O Ježišu, chceme sa celým srdcom obrátiť k Tebe. Učiň srdce naše podľa srdca svojho.
ti srce, Isuse. Tebi koji si mir, učini ga po srcu svom. Ti si put, istina i život. Ti do
Isuse, klanjamo ti se. Ti u današnjem evanđelju šalješ svoje učenike. Isuse, klanjamo se ti. Ti u današnjem evanđelju posila svojih učenikov, svojih vislancov, poslov, ali i apoštolov dneška, aby zvestovali tvoje slovo. Opunomoćuješ raznim darovima. Tim davaš plnu moc nad rôznymi darmi, aby aj dnes liečili chorýb, mŕtvych kriesili, malomocných očisťovali a vyháňali zlých duchov. I hovoríš nám, že všetky Božie dobrá sú zadarmo. Ďaká ti za tú milosť. Ďaká ti za kňazov, za tých, ktorých si ty dnes vyvolil, aby nám udelili rôzne milosti skrze sviatosti.
Isuse, klanjamo ti se. Isuse, prije nego što si poslao apostole na njihovu prvu misiju, želio si ih naučiti moliti. Svaki si dan započeo molitvom, koji put bi ti molio i cijelu noć. Nauči nas, Gospodine, da svaki dan... Nauč nas, Panje, aby sme si našli každý deň čas na rozhovor s Tebou. Tak, že Ty môžeš viesť náš život. Tak, aby si nás Ty mohol urobiť šťastným. Tak, aby sme mohli spoznať Tvoju nesmiernu lásku každý deň stále viac a viac.
svetosti, duše ognja zapali nas. Dođi duše svetosti,
Sanctum ergo sacramentum, veneremur cernui, et anticum documentum, novo celatri tui, prestet fides supplementum, sensum defectui, genitori genitoque, laus et jubilatio, salus honor virtus quoque, sit et benedictio, procedenti ab utroque, comparsit laudatio. Amen. Kruh s neba dao si njima, koji svaku slast u sebi. Hljeb s neba si nam dal. Pomolimo se. Tebe všetku slast. Bože, koji si nam u divnom o znišenej oltarnej sviatosti zanechal si nám pamiatku svojho umučenia. Prosíme ťa, pomáhaj nám uctievať tajomstvo tvojho tela a krvi. Ako vierová láska, aby sme vždy pociťovali účinky tvojho vykupiteľského diela, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Benedictus sit Deus. Benedictus sit Deus. Benedictum nomen sanctum eius. Benedictum nomen sanctum eius. Benedictus Iesus Christus verus Deus et verus homo. Benedictus Iesus Christus verus Deus et verus homo. Benedictum nomen Iesu. Benedictum nomen Iesu. Benedictum sacratissimum cor eius. Benedictum sacratissimum cor eius. Benedictus Jesus. Je zvelebená jeho najsvetejšia sviatosť oltárna.
Benedictus Spiritus Sanctus Paraclitus. Je zvelebený Duch Svätý Utešiteľ. Nech je zvelebená Svätá Matka Božia Mária. Mater Dei Maria Sanctissima. Benedicta Sancta Eius et Immaculata. Je zvelebené jej sväté a nepoškvrnené počatie. Benedicta Eius Gloria. Je zvelebené jej slávne na nebo vzatie. Benedictum Nostrum. Je zvelebené meno Panenskej Matky Márie. Benediktus zvelebený svätý Jozef, jej prečistý ženích. Benediktus Deus je zvelebený Boh vo svojich anieloch a svätých. Veriaci, dnešný program sme začínali katechézou pre kňazov o 17:45.